28. ročník Rally Košice zaznamenal niekoľko zmien, napríklad posunutý termín na chladnú jeseň, ale aj miesto štartu, ktoré sa presunulo na festivalové námestie. Z rampy postupne zišlo 35 posádok, ktoré si pripisovali body do majstrovstiev Slovenska, ale aj do majstrovstiev Európy s koeficientom 2 a východoeurópskeho pohára. Celkovo 190 km čakalo na posádky v 18 rýchlostných skúškach. Jednotku na dverách mal Tibor Čerhalmi s Karolom Bodnárom. Príjemným prekvapením bol ich Ford Focus VRC. Chladné, nepríjemné jesenné podmienky zmenili súťaž na šachovú partiu s pneumatikami a náročné taktické cvičenie, ktoré nie každý od začiatku zvládal bez problémov. Za Tiborom sa už na rampu pripravovala majstrovská posádka Václav Pech Petr Uhel. Do prvej rýchlostnej skúšky však nedorazila. Podľa vyjadrenia šéfa tímu išlo o stratu jazdného výkazu. Inde sa objavili správy o zdravotných problémoch spolujazdca. Tak či onak diváci nevideli priamy súboj aktuálneho majstra Slovenska so slovenskou posádkou Čerhalmi Bodnár, pre ktorých bolo od tej chvíle jasnou povinnosťou vyhrávať. Hneď na prvej rýchlostnej skúške dosiahli najlepší čas, no už v nasledujúcej sa pred nich dostal Kristián Hidek, rýchly Maďar s juhoslovanskou licenciou na Enkovom Mitsubishi, ktorý sa na trate vracia po dlhšej zdravotnej pauze po zranení. Jozef Béreš junior začal súťaž na 2. mieste, no keď sa výkony dvoch najrýchlejších štvorkoliek vyrovnali, držal sa so svojou kitovou Ibizou 3. Joškovi však vytekala prevodovka, ledva došiel do servisu. V priebehu dňa musel stále dolievať olej. Rýchlostná skúška 3 sa skončila tesným rozdielom prvých 4, len 60 sekundy. Vyhrali ju bratia Palkovci, ktorí sa na rally vrátili po 4 rokoch na požičanom Mitsubishi Charisma. Ludvík Otto na Toyote Celica sa ťažkých, šmiklavých podmienok vyslovene zlakol. Nezačal nejako slávne a súťaž nakoniec ani nedokončil. Na 4. skúške zatiahol Čerhalmi a vrátil sa na čelo súťaže, odkiaľ ho už nikto nedostal, hoci Hidek bol ešte veľmi nepríjemný. Bérešovi juniorovi na Seate priebežne patrila zdanlivo bezpečná 3. priečka. No vždy pripravený vymeniť ho na tomto stupni bol celý deň Martin Kneisel na Octavii. Peter Haluška sa pevne usadil na konci prvej desiatky ako vedúci jazdec triedy A5. Prvý deň skončil 9. absolútne. A tým za seba poslal aj Radima Špúrka s Lumírom Dratvom na Subaru Impreza, ktorí zápasili s defektom aj prasknutou poloosou. Stratu dobiehali na druhý deň. Palkovci síce vyhrali 3. rýchlostku, ale pozornou a chvíľami až príliš opatrnou jazdou strácali čas v celkovom súčte. V absolútnom poradí sa držali stále na 5. mieste, ale to aj vďaka problematickému výsledku Jozefa Béreša staršieho na rýchlostnej skúške 5, ktorú išiel na defekte. Hidek stále znervozňoval Čerhalmiho. Na konci dňa však Tibor opäť vyhral, mierne zvýšil náskok. V sobotu ráno má k dobru 10 sekúnd a zvyká si na Focus. Je to iné auto, je to pravda. Pocity sú zatiaľ celkom dobré. Škoda, nemohli sme to možno včera otestovať, pretože veľmi pršalo. Zvolili sme zlú voľbu pneumatik, čiže na ten test ostal priestor až dneska. Čiže zatiaľ sme spokojní, s autom sa žívame, takže uvidíme. Béreš junior udržal za sebou Kneisla, no ani mladého relistu neobyšli problémy. Joškovi sa večer podarilo o sekundu zlepšiť konto, ráno bol spokojný. Išlo sa nám včera veľmi dobre, až na to, že na druhej rezete nám vytiekol všetok oleja z prevodovky a odtedy odstránime tú poruchu, ale zatiaľ sme to nevedeli odstrániť. Ale dneska v tom servise skúsime s tým niečo urobiť a myslím, že bude to dobré. Kneisel na kitovej Octavii išiel spať na 4. mieste, na ktoré sa prepracoval z východiskovej 6. priečky spoza Palkovcov. Palko sa napriek tomu nenechal vyprovokovať. Zostával na 5. mieste, hrozba mohla prísť od Béreša staršieho, ktorý strácal 10 sekúnd. Myslím, že taktika zostáva tak ako včera, prejsť si prvé kolo, zistiť, kde sú tie najnebezpečnejšie miesta a potom postupne zrýchlovať. V prospech Béreša, dvojnásobného víťaza Košíc, hovoril väčší papierový výkon i skúsenosti, no každý čakal, či vydrží stará Mazda. Auto fungovalo pekne, aj my sme pekne fungovali. Škoda včera toho defekta, 12 km sme išli vzadu na defekte, tak nás to posunulo na 6. absolútne miesto, ale skúsime to dneska zaťahnuť a urobíme, čo sa dá. V druholigovom súboji viedol Krupko na Astre, dostal sa na celkové 7. miesto pred maďarským jazdcom so slovenskou licenciou Ištvánom Radom. Míra sme sa najprv opýtali, prečo nedojazdil predchádzajúcu rally v Bratislave. Nezvládli sme to v jednej zákrute, otočili sme sa nabok a už sme nestíhali časovku. Neboli tam ľudia, aby nás vrátili na kolesa. No a ako to vyzerá zatiaľ v Košiciach?
Zatiaľ veľmi dobre, ideme, vezieme sa. Druhý dlhší deň s 12 rýchlostnými skúškami štartovali posádky v chladnom, ale už nie daždivom počasí, takže sa aspoň skončili neisté rošády s pneumatikami a šéfovia tímov sa mohli na seba nenútene usmievať. Už na prvej sobotnej rannej rýchlostke, 7. v poradí, Hidek podozrivo spomalil a na nasledujúcej sa už neobjavil. A tak sa Tibor Čerhalmi mohol naplno venovať testovaniu a nastavovaniu. Všetci fanúšikovia i rodinní príslušníci trpli, či technika konečne vydrží a či nepríde nečakaná chyba. V prípade Joška Béreša to už také hladké nebolo. V druhom kole spravil chybu, dostal hodiny, stratil minútu a pol a predbežne pustil pred seba číhajúceho Knajzla na Octavii. Teraz bolo úlohou českej dvojice postrážiť si druhé miesto absolútne, čo sa aj darilo. Miro Krupko s Robom Baranom sa tešili, či trápili do 14. rýchlostnej skúšky. Na 15. už vo výsledkoch nefigurovali. Najskôr odišlo servo, potom vynechával motor. Škoda odstúpili z veľmi pekného 6. miesta absolútne. V poslednej tretine súťaže sa objavil aj čudný zvuk z Mazdy Jozefa Béreša staršieho. Motor išiel na 3 valce. Vlado Pálko poslušne počúval pokyny šéfa tímu i spolujazda. Napriek tomu si neodpustil malý výlet v strate. Napadané lístie ho aj pri najväčšej opatrnosti zradilo, ale to už patrí k súťaži. Našťastie išiel ďalej. Na 2-litrovom Forde vytrvalo jazdil Jaromír Tomaštík, už jasný majster Slovenska v triede M3, ale so skriveným ramenom toho už veľa vymyslieť nemohol. Vo svojej triede prišiel do košického cieľa druhý. Hudák s Kolárikom tento rok veľakrát cieľ nevideli. V Košiciach išli dobre, hoci favorit ich opäť skúšal z predmetu údržba staršieho vozidla. Odtrhnutý výfuk a 3 rýchlostky živého utrpenia. Nič nepočuli, za to cítili v aute plyny. A to im ešte v 9. rýchlostnej skúške hrozilo nebezpečenstvo v podobe absolútne nedisciplinovaného vodiča, ktorý neposlúchol príkaz policajta a násilne vošiel do protismeru na trať. Aký trest by ste navrhli pre takéhoto ignoranta, ktorý nerešpektuje pokyny policajta? Môžeme povedať, že s veľkým šťastím sa to nakoniec skončilo bez tragédie, akú teraz ani nechceme popisovať. Dúfajme, že podobný obraz na rally tak skoro neuvidíme. Tiborovi Čerhalmimu nič podobné ani nič nečakané neskrížilo cestu za víťazstvom. Košickú rally si nakoniec vychutnal a na záver sezóny konečne zvíťazil. Som strašne rád, nielen ja, ale celý tým, že sme konečne v cieli a za mojej kariéry, takisto aj Karolovej, sme prvýkrát v živote prvý absolútne, čiže je to úžasný pocit. Súťaž bola veľmi náročná, jak traťami, tak podmienkami, pretože raz pršalo, bolo veľa vody, samozrejme jeseň opadával lístie, čiže tá trať bola veľmi nevyspytateľná, stále sa to menilo v každom prejazde, čiže bolo to veľmi ťažké, náročné. Dneska nám to troška obsklo, čiže dalo sa auto testovať, jazdiť, skúšať, takže sme dojazdili do cieľa. A ako sa vo Fokuse cítil spolujazdec? Čím ďalej, tým istejšie, tým bezpečnejšie, tým to spolahlivejšie fungovalo a poslúchalo to Tibora. Aj ste pridávali, cítil si, ako zrýchlujete? Skúšali sme rôzne nastavenia a išli sme stále, môže byť na hodinky nie s výrazným časovým zrýchlením, ale stále istejšie a istejšie, teda bezpečnejšie a rýchlejšie. Martin Knajzl, víťaz skupiny F2, skončil nakoniec absolútne druhý, isto na dočakávania a určite bol aj rád víťaznému duelu s mladým Bérešom. Joško si uvedomoval, kde a ako zostalo jeho druhé miesto absolútne a víťazstvo v skupine F2, no bez chyb sa nikto nič nenaučil. Nevyšlo to, pretože na jednom moste sme dostali hodiny, sypol na motor a bohužiaľ sme nemali štarter a sme nevedeli tu naštartovať, tak 2 minúty sme stále na arzite. Ale určite to nebolo len o týchto hodinách, určite si dobre zajazdil, máš za sebou prvú úspešnú rally. Áno, mám veľmi dobrý pocit, že som došiel do cieľa a sme veľmi radi. A otec za tebou? Aj on je rád. Jozef Béreš, starší, ktorého navigoval Peter Vejačka, mal minimálne 2 dobré dôvody na radosť v cieli košickej rally. Okrem iného sa dostal späť cez bratov Palkovcov na 4. priečku tesne za chrbát svojho syna. Som šťastný v prvom rade, že došiel syn a mohol som sa s ním konečne pozavodiť. Trošku sme si mali smolu, aj ja, aj on, ale to je také šport. Takže som šťastný, že som cieli a že môžem byť 4.
Taktika vytrvalého napredovania priniesla svoje ovocie aj bratom Palkovcom. 5. absolútne a prvý v skupine N. Pre objektívnosť musíme pripomenúť, že na záverečnom účte už nefiguroval rýchly Hidek, ktorý bol ich priamym konkurentom. Včera to bolo úchvatné, nádherné. Vlastne to boli absolútne ťažké podmienky pre každého jedného z nás. Mokro, listie, blato, tma, hmla, všetko, čo sa dá na súťaži stretnúť. Dnes striedavé počasie, ale vyšlo, sme spokojní, dalo sa zase ako obúvať na rýchle, suché pneumatiky a môžem povedať alebo konštatovať, že to, čo sme absolvovali dnešný deň, je to jedna fantázia. Je to už vlastne skoro 15 sezón, ktoré spolu sme absolvovali a po 4 rokoch sme sa stretli vlastne na domácej rally, poznáme trať vlastne na spamäť, ale tá situácia je taká, že tie podmienky zmenili všetko. V tej hmle zmenili všetko a spolupráca vlastne bola založená na dôvere. Čiže keď ja som mu povedal, že je to proste práva 5, to znamená, že to je práva 5 a či bola hmla, či nebola hmla, tak on to posluchol a výsledok sa dostavil. Myslím, že odviedol tým aj jazdec ako špičkovú robotu a ja si myslím, že tak trošku som prispel tiež k úspechu, takže je to fajn. Víťazom v triede N2 sa stal slovenský majster Maďar Ištván Rado na sériovej Honde Civic. Za ním skončil Peter Haluška s Vladimírom Marinicom, ďalší majstri, ktorým sa záver sezóny dokonale vydaril. S Jankom Hudákom sme už dávno chceli priniesť aspoň krátky rozhovor, no vždy sa to ako si zmrvilo. Konečne v Košiciach v cieli druhý za Haluškom. Favorit dostal zabrať. No dá sa povedať, že sme zvolili takú taktiku dojdenia do cieľa, ale veľmi sme ho teda nešetrili. Poviem to úprimne. To bolo aj vidieť miestami na trati, že si naozaj ešte si spokojný s týmto výsledkom? No myslím, že malo byť trochu lepšie, také menšie smoly nás tam chytili s výfukom a drobnosti, ale celkovo áno. Najúspešnejšia slovenská posádka v celkovom hodnotení nášho šampionátu a vlastne víťazi slovenského pohára 2002 Ivan Mutňanský s Vladimírom Kováčom Košice tak povediac odtrpeli, ale do cieľa dorazili 3. v triede a 9. absolútne. Trieda A6 sa stala korisťou Michaela Hondu na Citroene Saxo Kitcar, ale pekne išiel aj Andrej Ivančo navigovaný skúseným Marekom Podobníkom. Škoda, že súťaž nedokončili. Druhé miesto v A6 tak patrilo Jozefovi Hoštákovi na pekne pripravenom Peugeote 206. Miro Rod musel najskôr svoje Clio poriadne ošetriť, aby vydržalo náročné Košice. I on si však v cieli rally i sezóny oddychol. Triedu predsa len vyhral majster Slovenska Jaromír Tomaštík, dokrivkal s krivým ramenom až za ním. V Košiciach to bolo super, teraz sa mi páči, som tu v podstate doma, len je nevýhoda tá, že od Hurbanova sme nedali dokopy prevodovku, aká by v tom mala byť a máme v tom dieli turbodízla, takže na trojku to chodí 150, no a vlastne tým pádom dnešok bol predaný, stratený, až dneska sa to dalo využívať na tých širších asfaltoch. V triede vozidel s najnižším výkonom, no často najobsadzovanejšej N1 sa z víťazstva aj titulu mohla tešiť posádka Šišovský-Bačinský. Pri pohľade na túto dvojicu vám ponúkame postrehy a pohľady na rally Košice i celú sezónu práve tých posádok v nižších kategóriách, ktoré zväčša nedostanú v aktuálnych reportážach priestor. My si ho vyhradíme v budúcom Športmotore, takže o týždeň. Dovidenia. Tak ešte